Ja som nebol, pán redaktor, v nedeľu v televízii. V prvej relácii bol pán prezident, toho teda nebudem rátať. A potom boli 3 ďalšie relácie, to je tá ponuka od 10. do 2., čo ľudia popri rezmi dostávajú pravidelne ako nejaký dezert. Opakujem, to neuveriteľne rozvracia Slovenskú republiku. Tak ma dobre počúvate, v týchto 3 reláciách, v ktorých som ja nebol, skúste si tipnúť, koľkokrát padlo moje meno, či už priamo moje meno, alebo premiér, alebo predseda vlády. Skúste si tipnúť. Ste predseda vlády, je to prirodzené? To není prirodzené, to je 140 krát. 140 krát není prirodzené. Vy tam odmietate chodiť. Pán redaktor, nehádajte sa, ja vám opakujem ešte raz, že ja odmietam sa zaoberať nejakými SMS-kami, klebetami, ktorých tu máme koľko len chcete. Ja chcem, aby sa krajina na princípe štandardnej politickej súťaže medzi opozíciou a vládnou koalíciou stabilizovala. My musíme byť teraz silní. Krajina musí byť silná. Nikto nevie, kedy sa staneme obeťou koho. Ak nás budú vnímať ako krajinu, kde dochádza k takýmto roztržkám, akým dochádza, tak si myslím, že pre Slovensko to je mimoriadne zlé. Takže preto opätovne vyzývam. Poďme sa viacej dávať dohromady, opakujem, na princípe klasickej politickej súťaže medzi opozíciou a vládnou koalíciou. Veď sa nemôžem povedať opozícii, že nemôže kritizovať, ako nemôžem povedať vládnej koalícii, že sa nemôže brániť. Ale to, čo predvádzame v nedeľu, dámy a páni, je niečo, čo je neakceptovateľné, čo podľa mňa treba nejakom okamihu treba učiť. Takže ja som odpovedal na vašu otázku. A prečo si myslíte, že pán Lajčák ponúkal to stretnutie? Vy sa hlavne zamyslíte nad tým, či je normálne, pán redaktor, ak ja nie som v relácii, a sú 3 diskusné relácie, a 140 krát sa spomenie meno premiéra, že či toto je zdravá krajina. My nemáme nedeľnú diskusiu.